Čaute, ja vás vítam u Let's Playu číslo 2 zo série číslo 2 a ďalej neviem. No teraz je to skôr taká ukážka charakterov. Ukážeme si tu charaktery nové, ktoré vyšli z nového updateu. Teraz hráme za také čudo, ktoré je celkom dosilná sviňa. Pretože ako môžete vidieť, ono ho zapáli. No ako môžete vidieť, celkom nás skillil. Minulý let's play som vám ho tiež ukazoval, lenže som ho neukázal dostatočne. Je to silná vec, lenže určite je dobré ho mať na svojej strane, lenže keď si to tak zoberete, tak ja na ňom nemám vylepšenia a keď na ňom nemáte vylepšenia, je to úplný šrot. Lebo ako môžete vidieť, teraz dáva 16 damage a má 12 nábojov. Ale kebyže mal vylepšenia, tak by dával 20 damage, strieľal by ďalej, alebo by mal väčší fire damage, a napríklad mal by väčší zásobník o 3 alebo tak. Takže by mi to určite pomohlo. Lenže teraz ja ho ešte nemám vylepšeného, lebo som ho dostal asi pred včerom. Som si kúpil balíček a tam bol. Tam na mňa tak poslušne čakal. No, ja som sa tu teraz zahodil ako taký idiot. No, tak poďme ich skilliť. Teraz asi chvíľku budem mimo zmyslov, tak to nebudem komentovať. Tak aby ste to tak užili, no jasné. To som mohol čakať, to je aká svinia, ako to tam dal hnusacky. Tento už so mnou hral, ten mandarín sa mi zdá. On je celkom dobrý. No, nevediem si teda moc dobre, lebo som zle začal. Na začiatku hry som nič nerobil v podstate. Lebo som bol preč so zmyslami. Teraz neviem, či tam mám vtrhnúť ako taký sebevrah a všetkých tam vykýliť, ale asi to spravím. No, nikoho som neskillil, mám plus 630 coinov, čo je vážne dosť trápne. Plus 700. Wow, super. Zarobil som 70 coinov za kolo. Ach jaj, ostatní majú 5000, ale ja mám 3200, veď klasicky. A to som asi ako najviac všetkých healoval. Ale ja vždycky musím mať najmenej. Ale potom budeme najviac. Spravíme si rozbalovačku. Tak asi. Super, som nečakal. Ale zrejme to iba vzácne, takže to moc dobre nebude asi. Ale čo to tu máme? Tank Commander! Jubi! Super, to bude šupa. Teraz keď budem prebíjať, tak to bude, že miesto. To bude úplne husté. Mám veľmi málo percent na telefóne, tak snáď mi to vydrží ešte a nezruší sa mi to celé. Lebo to by som sa naštval. Tam škrečok na tej streche. No, vám to nezarostrilo. Trošku by som to posunul.
Tak nejak, hej. No a nič. Super, môžeme si to akorát ukázať. Teraz si ukážeme Golfstara a potom si ukážeme Sanitation Experta. A ešte tak tohto Kenturiona. No Golfstar teda moc dobrý na túto mapu není. Na túto mapu je dobrý Tank Commander. A asi si ho ukážeme. Ako môžete vidieť, dáva brutálny damage. Čož je dosť dobré. Kým si doplním život. Si to takto zahondím. Ale to je v podstate aj výhoda, lebo keď takto tade ide, tak to v podstate musí rozbiť. Vidíte, a teraz napríklad on minul to už sa dal pod zem a miesto toho to mohol minúť na niekoho iného. Takže vidíte, to je taký trik, keď hráte za toho, ale moc ma to za neho nebaví, tak poďme hrať za tohto. Moc som za neho nehral, sa vám priznám. Super, oživili sme ho. Alebo ešte by som si mohol vám ukázať Tank Commandera. Lebo sa možno taktori čudujete, že čo vás tak rýchlo kýli a že ako môže mať 1000 rakiet v zásobe. Je to preto, že existuje charakter Mega Cannon. No, on sa volá Tank Commander. Mega Cannon. A on v podstate má takýto kanón. Už to ako rýchlo nabíja. A ten dáva ten veľký damage, ktorý vás štve. Podľa ktorých. Ja sa teraz netrafím. What the fuck? No, ale keď s ním nie ste zakempený, je to úplne hovno. Takže teda moc asi kempiť nebudeme. Tak ideme za Sanitation Experta. Toto bude iba tak, aby ste vedeli, že o čom to je. Ukážeme si, v 3. diele by sme si ukázali charaktery, o ktorých neviem čo. Vidíte, že je to celkom silný týpek. No a mňa teraz zabil nejaký debil. No ale som druhý. Lol, to si robíte prdel. Som druhý a pritom mám 0,0,0,0,0 kg. Haha. Čo tu reskivuješ ty jeden zidl? Je nové slovo, ktoré som práve teraz vymyslel. No poďte, oživím ťa. No jasné, ale ty mi hneď zmizneš prečo. Vedíkve, že? Ale nechápem týchto idiotov. Lebo oni ma najprv zgumpnú a potom na mňa dajú fire spray. Ľudia, rozmýšľajte trošku. Na čo ma gúpnete, keď na mňa... To ste videli? What the fuck? Na čo ma gúpne, keď akurát hneď na mňa dá flame spray? Na čo je to dobré? Haló, na čo je to dobré? Na nič. Presne tak, máte pravdu. Lebo obidve dávajú totálne vysoký damage. No, to gúpnutie v podstate nedáva damage. Ale keď ho gúpnete, je väčšia šanca, že ho zabijete. Tak ale títo mudrlanti to zrejme nerobia.